štartovacej čiare. Poskytovatelia však už teraz evidujú niekoľko tisíc žiadostí. Dotácie by sa preto mohli minúť už za niekoľko týždňov. Štefan Frímer, televízia Markíza. Neúspech britských lejbristov v komunálnych voľbách vyvolalo personálne zemetrasenie vo vláde Tonyho Blaira. Vládna strana stratila v miestnych zastupiteľstvách približne 270 kresiel. Keby išlo o parlamentné voľby, Blairová strana by získala asi len 26%, kým konzervatívci až 40%. Tí tak dosiahli najlepší volebný výsledok za posledných 10 rokov. Premiér Tony Blair na výsledky volieb okamžite zareagoval a z vlády odvolal 3 ministrov. O kreslo prišiel šéf diplomacie Jack Straw, ako aj ministri vnútra, obrany, školstva, obchodu a dopravy. Blair v týchto dňoch čelí historicky najmenšej podpore obyvateľov, až polovica z nich si želá jeho odchod do konca tohto roka. Americký minister obrany Donald Rumsfeld sa počas svojej prednášky v Atlante musel poriadne obracať. Niekoľko účastníkov ho verejne obvinilo z toho, že je klamár a zatiahol Američanov do zbytočnej vojny v Iraku. Ochránka ich potom vyviedla zo sály. Bývalého analytika CIA Rumsfeld v následnej slovnej prestrelke dokonca označil za idiota. Záchranári na ostrove Tasmánia sa už vyše týždňa snažia neúspešne dostať 2 baníkom, ktorí po zemetrasení uviazli v ochrannej klietke v hĺbke takmer 1 kilometra. Záchranárov od nich delí približne 16 metrov tvrdej horniny. Pomocou sondy sa im však aspoň podarilo zásobiť ich vodou a potravou. Obaja baníci sú podľa nich v poriadku a dokonca ich neopúšťa ani dobrá nálada. Obrovský požiar hangáru na letisku Zaventem v Bruseli zničil 1 lietadlo a ďalšie 3 poškodil. Plamene vážne zranil 1 zamestnanca a ďalší 2 hasiči utrpeli ľahšie zranenia. Požiar vypukol z doposiaľ nezistených príčin krátko po polnoci a spôsobil meškanie viacerých medzinárodných letov. Českú políciu čakajú veľké personálne zmeny. Takúto dohru bude mať brutálne napadnutie členky strany Zelených, o ktorom sme vás už informovali. Kateřinu Žák počas prvomájovej demonštrácie zbil pri zatýkaní policajt. Ten údajne nielenže zneužil právomoc verejného činiteľa, ale dopustil sa aj ťažkého ublíženia na zdraví. Policajná brutalita už len necelý mesiac pred voľbami môže poriadne zamiešať preferenciami. Premiér Paroubek preto požaduje hlavy. A já očekávám další obvinění ve vztahu některým dalším policistům, a to buď pro napomáhání, nebo pro nedbalost. Do té doby, dokud nebudou nějaké závěry, tak nebudeme spekulovat a nebudeme ani zveřejňovat podrobnosti. To teda opravdu tak exemplárně do očí bijící, že možná to bude ten moment, kdy se opravdu začne něco dít. Okrem obvinenia zo zneužitia právomoci verejného činiteľa policajta obvinia aj z ublíženia na zdraví. Navyše premiér s okamžitou platnosťou zastavil povýšenie policajného prezidenta na generála. Není možné říkat, že jeden zákrok by mohl destabilizovat celou policii. Je odpovědnost policejního prezidenta samozřejmě za to, co se děje. Inšpekcia ministra vnútra vo vyšetrovaní prípadu pokračuje. Definitívne závery budú známe až o niekoľko dní. Už teraz je ale jasné, že políciu personálne zmeny neminú. Z Prahy Martin Maruniak, televízia Markíza. Aj tieto príspevky vznikli na základe vašich námetov. Naši reportéri sú vám vždy na blízku. Vaše tipy, námety, dôležité informácie 0915 100 alebo tn@markiza.sk. Staňte sa spolutvorcami najsledovanejších televíznych novín. Knižný thriller Dana Browna Da Vinciho kód si vo svete kúpilo už viac ako 40 miliónov ľudí. Už onedlho jeho filmové spracovanie čaká slávnostná svetová premiéra na festivale v Cannes a v zápätí sa dostane aj do našich kín. Slovenskí kňazi film odmietajú, nechcú však proti nemu bojovať. Konferencia biskupov Slovenska tvrdí, že ešte pred samotnou premiérou sa o Da Vinciho kóde bude hovoriť aj v kostoloch. Cirkev chystá akýsi protiúder. My chceme skôr vysvetľovať, ako sa samotná vec má. Kniha a taktiež film podľa kritikov len deformujú pohľad na katolícku cirkev. Je tam zmes najväčších výmyslov, je to zaujímavé, sa to číta, ale samozrejme problém nastáva, keď to niekto začne brať vážne. 2 strany kontroverznej knihe venovali už aj katolícke noviny. Autor článku vysvetľuje dôvod. Niektorí ľudia berú nekriticky túto knihu a začínajú mať problémy dokonca aj vo vlastnom pohľade na Ježiša Krista. Spochybnené základy katolíckej viery, teória o ukrývanom svetom gráli a Kristových potomkoch, to všetko cirkev šokuje. Určitým spôsobom uráža, pretože sa využíva ten taký antikatolicizmus pozadí celej tej knihy. Sociologička a filmový publicista vnímajú knihu a filmové spracovanie Da Vinciho kódu takto. Ak nejaký človek bude korigovať alebo meniť svoje náboženské presvedčenie po zliadnutí tohoto filmu, tak ide zrejme o nezrelého človeka. Čím viac je to zakázané, tak tým viac je to pre ešte väčšiu masu ľudí zaujímavejšie. The Da Vinci Code. O
Očakáva sa, že premiéru filmu budú aj na Slovensku sprevádzať dlhé rady pred pokladnicami kín. No a aj napriek tomu, že cirkev Da Vinciho kódom vôbec nie je nadšená, na film sa chystajú aj samotní kňazi. By som si to šiel pozrieť. Pravdepodobne áno. Ján Tribula, televízia Markíza. Minulý týždeň odišiel z tohto sveta spevák a líder známej skupiny Lojzo, Marian Kochanský. S ťažkou chorobou bojoval celý rok. Posledná rozlúčka so známym hudobníkom bola dnes v bratislavskom krematóriu. Marian Kochanský odišiel, no a neopísateľný žiaľ všetkých tých, ktorí ho mali radi, možno raz vylieči čas. Ponoriť do slz sa prišla nielen rodina, ale aj priatelia hudobníci, herci či športovci. Na Mariana Kochanského nikdy nezabudnú. To bol samý smiech, samá sranda, to bol Boží človek. Medzi športovcami bol stále, my sme boli na jeho koncertoch. Skrátka, bude to veľká strata. Jak sa hovorí, začína sa rúbať v našom lese, no a to je strašné, keď človek zisťuje, že taký mladý proste odišiel. Samozrejme, že bude chýbať, všetky nám bude chýbať. Do záplavy kvetov a smútku sa ponorila celá preplnená obradná sieň. Lúčiť sa bolo ťažké. Ty si bol človek, ktorý mal možno až trošku príľovké srdce. Ja si myslím, že ty si patril medzi také základné istoty môjho života. Ďakujem, že som mohol tvoj priateľ. Nie je z pohodu. Dovidenia, Pána Boha. O živote Mariana Kochanského sa dozviete viac už o chvíľu v Reflexe. Deň pred úvodným zápasom na majstrovstvách sveta v Rige si slovenskí reprezentanti zvolili svojho kapitána. V športových novinách uvidíte aj besnenie futbalových fanúšikov v Brazílii. Nezabudnite ani na dnešnú nevestu pre milionára, no a hneď potom vás pozývame sledovať katastrofický film Tunel smrti, ktorý bol nakrútený podľa skutočnej udalosti a na ktorom sa podieľala aj televízia Markíza. Prežite krásny večer, uvidíme sa opäť zajtra. Dovidenia. Dovidenia. Pred 2 rokmi chcela s politikou skoncovať, dnes ide do volieb ako líder. Chce súpis cirkevného majetku a registrované partnerstvá, ako odpovie cirkev. Vstúpi aktívne do predvolebnej kampane. Podpredsednička Áno Eva Černá versus hovorca konferencie biskupov Marian Gavenda v relácii Na telo v nedeľu o 13:00. Na čo sú nám kompenzačné pomôcky, keď ich nemôžeme používať? Kontroluje niekto firmy, ktoré ich predávajú? Napijete sa z tejto studne a rovno môžete ísť do nemocnice. Chcú od vás úradníci znova potvrdenie, ktoré ste už raz poslali inému úradu. Prečo si ho úrady nevymenia? A vyriešime dilemu, kam patria žaby. Sledujte Lampáreň v nedeľu o 13:30. Láska, zrada, intrigy. Zamotané osudy jednej rodiny, ktorá je na vrchole. Víťazstvá a pády. Skryté tajomstvá budú odhalené. Rodinný seriál Viac ako všetko v nedeľu o 17:20 na Markíze. Hodina pravdy s Ivetou Malachovskou. Tento raz budeme súťažne píliť drevené trámy, určovať správnu postupnosť olympijských víťazov a odpaľovať golfovú loptičku na terč. Nenechajte si ujsť vašu show. Hodina pravdy v nedeľu o 20:00 na Markíze.